Takže ja vás vítam, ja som Škorpión z kanála Škorpión Games a chcem vám povedať o mojom kanále. Tento kanál Škorpión Games sa bude hlavne zaoberať hrami. Možno budú aj nejaké vlogy, nejaké challenge, tagy, možno s kamarátom, možno s kamarátmi, uvidíme. Ale budú tu nejaké predstavenia hier, recenzie asi nie, moc recenzie, ale let's play, gameplay určite, hej. Ako som vravel, tieto predstavenia hry a tak. Samozrejme zo začiatku budem úplne amatérsky točiť, hej, že proste bude tam nejaké nezhody v tomto. Video bude také o ničom proste na začiatku by som povedal možno. Uvidím, budem sa snažiť to robiť čo najlepšie, postupom času sa budem zlepšovať samozrejme, možno, uvidíme. Budem sa snažiť čo najlepšie, tá kvalita tých videí z hier bude proste, budem sa snažiť čo najlepšia. A aj to video, aby nebolo fakt nudné, nebude ani tak, budem sa snažiť nie tak dlhé, aby to proste nebolo nudné, hej. Napríklad, už mám pretočené do 74, je to fakt dlhé, nejaké 30-40 minút, bude to asi nudné, ale neviem, to video má asi nejakých možno 45 minút, je to zostrihané 30-40 no 30 minút, pokúsim sa aspoň veľa takých, čo treba zastrihať. Takže, s vami bol Škorpión, ja sa s vami lúčim a hrajte hry.